Ozón samotný ako kozmetický výrobok sa nenanáša alebo sa sám importuje do telesnej schránky. Je to vlastne plyn, ktorý prechádza procesom prechodu cez pokožku až po základ tela až po základ telesnej schránky. To znamená, jeho nanášanie na telo ako také nie je nejakým spôsobom špecifikované nejakým špeciálnym procesom. To v rámci spôsobu etablovania plynu ako ozónu do tela je pre tento proces veľmi, veľmi špeciálny. Samostatným výrobcom si svojich produktov a na základe toho aj v rámci predaja alebo distribúcie predávame výrobky, ktoré sú prakticky nekonkurenčné na trhu. Nepoznáme spoločnosti, ktoré by nejakým spôsobom predávali výrobky v rámci dermokozmetiky, kde majú umiestnené na trhu aj iné výrobky. Dermokozmetika pod ozónom by som povedal, že nemá vôbec konkurenciu u nás. Naša spoločnosť vlastní 30 rokov vytvára 30 rokov vedu a výskum na ozóne alebo na ozónových produktoch, kde máme vysoko alebo dosiahnuté veľmi, veľmi dobré výsledky. Všetky testy, všetky laboratórne výsledky, všetky skúšky si prevádzame sami. Aj veci, čo sa týka registrácie, certifikácie. Proste spoločnosť má za sebou svoj vlastný vedu a výskum.